Čo, vítam vás znovu videa. Dneska budeme hrať hru Survive, budeme dáte like, odber a my môžeme ísť na to. Takže, jak môžete vidieť, sme na nejakom dome a prežili sme nejakú záplavu, mala to byť záplava, vidíte, tam hore som. A my sa za chvíľu presunieme na ďalšiu hru. Takže sme pri kolotoči, takže idem rýchlo vyliezť na kolotoč. Pôjdem tu a chodia nám tu nejaké napríklad tornáda, tsunami a také. Takže myslím, že teraz by mohlo, budem dúfať, že tak tu si asi nesadnem, budem dúfať, že dneska aspoň jednu tsunami alebo nejak tak, ale to by som musel už konečne vliesť do tohto tú vozu, ale z takého dôvodu som umrel. Asi som premeškal toto nebezpečenstvo, alebo mňa takto tam takto do mňa proste šťuchal a som umrel. Ale tu, kde by mala byť mapa, takže som chcel pozrieť. Mapu som nenašiel, ale takže sa uvidíme v ďalšom kole. Takže už sa nachádzame na ďalšej mape a toto bude nejaká raketa, takže my by sme mali sa rýchlo dostať čo najvyššie, pretože naša pohroma, ktorá tu bude, kvôli tomu, že sa tu zdvíhajú mraky, tak si myslím, že by to musíme odletieť. Budem najvyššie, aby tu budem šoferovať raketu, takže sme v rakete a za chvíľu asi odletíme. Takže bude tornádo. Tu môžete vidieť tornádo, ktoré už berie všetko, čo vidí. Dúfam, že my sme tu v lete. Povodom je, že myslím, že bolo dobré sa dostať až tak, len tak prehral som. Myslím si, že toto tu nemá šancu nikto vyhral. Tam nikto nie je to 3 povodem, tornádo a sopka, ktorý vyhráva. Takže my sa budeme zase v ďalšom kole. My sme na ďalšej mape, takže vyzerá to, že je to nejaký les, alebo je to toto, že ja by som išiel na túto väžu, neviem z toho, ale môžeme to brať ako rozhľadnú, takže my sa dostaneme na to a bol by som rád, keby ste dali odber, pretože nedávno sme získali 10 odberateľov, takže by som chcel získať na 100% viac odberateľov, takže mi s tým môžete pomôcť tým, že dáte odber. Budem vám veľmi vďačný a ďalšia pohroma je vírus, takže že vraj sa máme vyhnúť kravám nejaké tu budú. Tu už takto kašľal. Ja sa asi schovám dovnútra a som asi nakazený. Takto po mne kýcha. Musím rýchlo utiecť. Tu na trampolinu a vyletím niekde vysoko. Zatiaľ myslím, že som vyhral iba raz alebo 0, takže bol by som rád, keby som ešte raz vyhral a teraz sa mi to nepodarí, takže je to docela ťažké vyhrať nejaký vírus alebo tornádo, keď tam boli 3 pohromy naraz. Myslíte, že môžeme ísť na tú mapu tak, že doplavíme tam? Tak asi ne. Nevadí.
Takže my sa uvidíme pri ďalšej mape. Takže ďalšia mapa je farma. A dal by som taktiku, že vyleziem tu hore vyleziem a dúfam, že to bude niečo miernejšie, že vyhrám. A viete čo, idem vylezť tam hore. Ubral som si tým, že som skočil z veľkej výšky. To nie je moc vysoké, ale idem vylezť tu hore na túto, neviem, jak sa to volá. Takže keď to viete, môžete to napísať do komentárov. A za chvíľu by nám tu malo ukázať, jaká bude pohroma. Myslíte, že doskočím tam? Tak nebudem to robiť. Tsunami. Keď neviete, čo to je, tak je to veľká vlna. A tam nám píše, že máme ísť niekde vysoko od zeme a tsunami ide stamať. Je to nejaká taká menšia tsunami, ale nevidím ju. A není to najväčšia tsunami, ale myslím, že by mala ísť za ňou ešte jedna väčšia, ale asi nie. Takže tsunami sa vyhneme a keď sa ich vyhneme, tak by som si dal už poslednú mapu, keď dokončíme. Takže by som bol rád, keď ste dali like, odber. A tsunami sme prežili, ale veľa ľudí to neprežilo, takže mám skačiť dole. Nebudem skakať dole. Aspoň, že som neskakal na túto vec, lebo by to so mnou spadlo. A skoro som spadol dole. Malo by nás to asi už portnúť preč. Tu nejaký kit prišiel ku mne. A neviem, skáče, takže nemôžem. Odpadlo na to. Takže som odpadol. Takže si dáme poslednú mapu. A ten typok nevie, kde odpálil. Dám reset. Respawn. Tak a sme tu a ďalšia mapa bude nejaká továreň. Takže my podľa tých mapov to podľa mňa bude zase tornádo, takže my neviem, pri tornáde viem, že by sa nemalo chodiť na vysoké miesta. Tak zostanem tu. A dúfam, že to nebude nejaká povodeň. Ale za chvíľu by to malo napísať. Takže tu sa budem schovávať, tu, kde. A idem tu na ten žeriav, alebo jak z toho. Ideme cez tento tu most. A tu budem kempiť v tomto tu. Nejaký, ktorý bude pršať. A toto, mal som zasiť pri tej továrni. Skôr si túto tu vec. Tak, to nám nevyprší. Vím, že ďalší bude iba taký tu miernejší. Myslím, že túto mapu by som mohol tiež vyhrať. Takže my si počkáme, keď doprší. A môžete napísať do komentárov, jak ste sa mali a ďalšie veci. Ešte niečo, prosím napísať do komentárov a tak sa schovám, aby mňa ďalšie netrafilo. Tak. A my budeme iba čakať, dokedy ten dážď dodaždí. A myslím, že túto challenge tak videli ste, ako odkúpil tú budovu. Chcel som povedať, že to by nič nemal spraviť ten dážď, ale neviem. A podľa mňa to prežije tak jeden, pretože to stačí schovať pod strechu alebo pod túto vec, takú fakt tenkú vec a máte to prežité. A začínam sa báť, že to sa mnou prepadne, lebo
tu je to úplne zničené. Ale prežil som to, ja som myslel, že to prežil skoro každý, takže prežila väčšina. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, dajte like, odber a čau čau.